Slovenská požičovňa filmov v Bratislave uvádza sovietský film Rozpoviem vám, milí moji, rozprávku starú, prastarú. O rodnej zemi, matičke našej, o časoch dávno minulých. Finist, jasný sokol. Podľa rovnomennej rozprávky Nikolaja Šestakova. Scenár Alexander Rowe, Lev Potemkin. Režia Genadij Vasiliev. Kamera Vladimír Okunev, Jurij Malinovský. Výtvarník Sergej Serebrenikov. Hudba Vladimír Šajinský, zvuk Boris Golev, verše Michail Noškin. Strih Vasilievová Jesaulenko, druhý režisér Makarov, dramaturg Rubinštejn. Masky Filenovová, kostýmy Kuratovová, dekorácie Ivaščenko. Trikové snímky Akimov Milovský. Baletná majsterka Ustinovová, dirigent Vasiliev, vedúci výroby Roman Kombrant. Hrajú Viačeslav Voskresenský, Svetlana Orlovová, Michail Kononov, Michail Pugovkin, Ľudmila Chyťajevová, Georgij Vicin, Mark Percovský, Georgij Miller, Lev Potemkin. V slovenskom znení Vlado Durdík mladší, Táňa Hrivnáková, Eduard Bindas, Vlado Kostovič, Stano Dančiak, Eva Rysová, Ivan Krivosudský, Viera Bárintová. Slovenské dialógy Darina Vichtová. Réžia slovenského znenia Svetopluk Šablatúra. Slovenské znenie vyrobila Slovenská filmová tvorba, nositeľka Radu práce, Dabing, Bratislava, 1976. Za dávnych, pradávnych čias žil v našej skromnej dedinke oráč finist, junák dobrý, bohatier mocný a udatný. Žil si po starom, po dobrom a priatelil sa s celým krajom. Deti ochraňoval, chudákom v nešťastí pomáhal. Ešte sa priatelil so sokolom, voľným, slobodným vtákom. Jasný sokol vysoko lietal a celú zem si z výšky obzeral. Keď sa stalo, že nečakanie nešťastie sa do našich končín blížilo, sokol ihneď letel k finistovi. Hej, mládenec krásny, nepriatelia idú. Ľudia, učekajte! Rýchlo bežte! Banda! Čo tu chcete, banda mizerná? Kam železiete, čerti rohatí? Zmiznite preč! Ďakujem ti, bohatier, za záchranu pred strašným zajatím. Prepadli nás zbojníci, sluhovia toho hnusného Kartausa. Iste si vyčerpaný po tom boji. Vypi si vodičky, studenej z potoka. Únava ako zázrakom prejde. Ďakujem. Tak čo, synak, pribudlo ti sily? Pribudlo. Keby som sa dal do roboty, celú zem by som zoral. Vydaj sa, synček, do mesta. Vojvodca tam na teba čaká. Zachráň nám zem našu. Vydáme sa na cestu, priateľ môj.
tom čase pod mestom vojvoca sa chystal do boja. Zvolal svoje statočné vojsko a vypravil sa s odvážnou družinou na hranice ríše. Мы на страже земли славной нашей, городов, деревень, сел и башен. Мы бою себя не пощадим, рай родной в обиду не сдадим. Эх, рай родной в обиду, край родной в обиду не дадим. По сердцу пришлась служба наша, нам по вкусу еда, щи да каша. Мы с тобой почти богатыри, молодцы снаружи и внутри. Эй, молодцы снаружи, молодцы снаружи и внутри. И внутри. Молодцы снаружи, молодцы снаружи и внутри. Беда, беda! Vládca môj! V Rusku sa objavil mocný bohatier, Finist! Zautočil na tvojich vojakov ako sokol! Očiská! Pestiská! A pleciská! Strašný silák! Vy zbabelci! Naozaj bohatier. Silou ho nepremôžeme. Budem ho musieť prekabátiť. Kastriuk! Kde sa túľaš? Počúvam ťa, môj vládca. Pozri! Zničíš ho! Privábiš ho do lesnej húštiny. A zhanobíš ho, zohavíš ho tak, aby ho rodná mať nepoznala, aby sa všetok ľud od neho odvrátil, aby nám našich nájazdok na tú krajinu nikdy viac nebránil. Rozumieš? A choď už! Och, už idem. Vezmi si talizman. Iste ti pomôže. Ochraňuj ho. V ňom je zakliatá naša sila. Ромашковых в березовых краях мне светит солнцем ясным родина моя. Я по земле родной хожу, не нахожусь. Я волей воленою дышу, не надышусь. Родина ясноглазая, ты неразлучна со мной. С малых лет к тебе привязан я, словно к матери родной. Мне посчастливилось родиться на Руси, и я готов хоть на руках ее носить. Готов ей верою и правдою служить, и за нее хоть буйну голову сложить. Родина ясноглазая, ты неразлучна со мной. С малых лет к тебе привязан я, словно к матери родной. Ech, vy malé nerozumné vtáčatka, čo ste si na cestu posadali? Hneď vás do lesa zanesiem.
ich budajte, aby ťa čerci sobrali. A tebe sa čo prihodilo? Hej, kto ťa to... No počkaj. Mamku si asi neposlúchol. Labku ti pricviklo. No, no bež k mamke. Ech, ďakujem ti, bohatier. Nie, za čo? Prečo si sem prišiel, dobrý človek? Daj si pozor, daj si pozor, sú tu zlé miesta. Odíď, kým je čas. Počkaj, počkaj, tá rada ťa príde draho. Vydrž, starký. Tu máš, napísa. Nie!
Hornet nás na boju. Radili sme sa v nejo makať da makať. I strieľať, strieľať vám vzťo, že moje. Не сойдем большой дороги. Никогда. Уносите руки, ноги. Но куда? Уносите руки, ноги. Но куда? Od teraz mi patrí všetko. Polia, lesy, bielokamenné mesto je moje. Bob? Nevieš, kde je tvoje miesto, lokaj? Najprv musíme osadu zmiesť z povrchu zemského. Pri samom meste je, mimo neprídeš. Keď nemajú finista, porazíme ich rýchlo. Krásna dedica, ždiot nadejeca, jasna sokala. Видеть около, а мечты о нем скрыть старается, а в душе огнем разгорается любовь первая. Верная, любовь вечная, любовь девичья. Без нас заскучали. Вот уж год, как мы их не встречали. Но теперь не время нам грустить. Жениха успеем походить. Эй! Жениха успеем, жениха успеем. Видим вас, воеводца батюшка. Финис не пришел. Еще не. Жениха успеем походить. Pozdravujem vás, orli! Zer! Zer! Vejdem! Pozor, pozor, pomaly! Nespadni! Drž! Držte to, babráci! Už padá! Pozor! Neráčite sa, vojvodca Báťuška, vykúpať! Ráčim! Vojvodca Báťuška, všetko je pripravené. Oh, čo si zošalel? Treba poumývať aj čižmičky, Báťuška. Nezabudnite pripraviť kvás chlenom. Hurá, nech je velite! Dejte mráze vodu, spadávaj barvu milo. Vytra v koni spalne vod, i barvu i živo. Žlúta dynička je živa, práva zlieva zlievu nic. Дайте мне, ребятушки, веничек дубовики, воевода батюшка, будешь ты как новенький. Это совет нас, свет кращий.
Zdá sa mi, chlapci, že môj duch pokrial. Hotovo. Ach, to bola para. Príjemný odpočinok pokúpený, Báťuška. Teraz by som si dal kvás. Kvás pre vojvodcu. Vypi, Báťuška. Čo je to? Mliečko, Báťuška. Je dobré a veľmi zdravé. Jaška, čo je to za strašiak? Starenky figliarky. Zabávajú našich vojakov. Včera im trošku zatancovali, trošku zaspievali a tiež... Prestaň, Jaša. Нас народ своим умением, да и весельем наградил. И подачу настроение вам на помощь снарядил. Нам года не беда, коль душа молода. Нам года не беда, коль душа молода. С детства крови не боюсь, я все вам раны залечу. А уж если засмеюсь, я всех вокруг захохочу. Нам года не беда, коль душа молода. Нам года не беда, коль душа молода. Обладаю острым глазом, всех врагов вам разгляжу. Ну а я как свечку сразу бочка на землю положу. Нам года не беда, коль душа молода. Нам года не беда, коль душа молода. Можем мы палить из пушки, шить, стирать, сварить обед. Ну какие же мы старушки, на троих нам 200 лет. Нам года не беда, коль душа молода. Нам года не беда, коль душа молода. Эй, зайдол бы сам си тераз добре печене мецко. 100 rokov sme mesko nevideli. Dostávku na mesko, dal by som si. Starý, ma čaj pijeme. Samú vodu pijeme. Nemáme čo jesť, Báťuška. Tancujeme, pretože sa nám zásoby minuli. Jednu cestu ten zbojník Kartauz obsadil, a pri druhej sa nám objavila lesná obluda. Preto sedliaci nechcú do osady stravu voziť. Obluda? Žije v lese. Počuli ste? Obludu. To sa medzi vami nenájde. Bohatier, ktorý by takúto lesnú obludu premohol? Bože kráň, Báťuška! Počuli sme, že ten, kto ju uvidí, ten hneď mŕtvy spadne. Ale ako bude moja družina s vyprázdneným bruchom odrážať zbojníkov? Orli, dobrý šuhají, kto sa tej obludy nebojí? Kto sa osmelí ísť do mesta? Ja. Hurá! Ja. My. Chod do kúpeľa. Ja. Ty chlapík, Jaška, hrdina. Lesná obluda revé. Aká obluda, krava. Zajtra bude jarmok. Sedliaci pôjdu po kozbe do mesta. Pôjdeš tam, vyhľadáš bohatiera Finista, nech i hneď príde pohraničnému vojsku. Sedlajte pre neho môjho koňa. Váš koň ochorel, vojvodca Báťuška. To sú veci. Tak pôjdeš, Jaška, pekne pešo. A donesieš mi celý voz jedla, inak mi nechoď ani na oči. Pravo, bok. Pochodom, hop. И читать, и писать я могу, но бумажная служба постыла, все ребята в атаку бегут. Мне досталось перо да чернила, а я служу и не тужу, а я служу и не тужу, хоть иногда бывает тяжко. А вот всех чудищ перебью и всем на свете докажу, на что способен писать. Серьяшка, а прычо са так забаваю? Majú sviatok Jána Krstiteľa. Začínajú sa sená. Vládca môj,
Keď sedliaci začnú seno kosiť, musíme cesty obsadiť. Aha, aj bielokamenné mesto dobiť. Tuším, že to tá lesná oblúda zarevala. Lesná oblúda, poď z vody von! Pred kým sa skrývaš? Pred tebou. Idem do mesta vo vážnej veci. A to už v akej vážnej veci, no? Priznaj sa. Matinka plášť z tenkého plátna utkala. Ja som ho povyšívala a chcem ho darovať Finistovi. Tak vidíš, máme spoločnú cestu. Počúvaj ma. Ten zbojný Kartaus, ryšavý fúz, nás chce prepadnúť. Preto idem bohatiera Finista zavolať. Predáme na jarmoku pšeno, slaninu a kúpim si korále. A mne? Kapce. Uradil sa ja na svet neuhožanej. S malalectva šťastia net neположeno. Сирота я, сирота, сиротеножка, одинокая в поле блиножка. Oblúda. A ty si oblúda, medveď. Pravím ti, oblúda. Mám strach, medveď, bojím sa. Oj, oblúda. Medveď. Veru, oblúda. Medveď, pravím ti, že je to medveď. Joj, popadalo ti všetko, ty tarmák. Počkaj. Tarmák si. Zasa si to zbabral, aj koleso ti utieklo. Počkaj. Ech, čľuplo. Tušil som to. Koleso odpadlo, zase bude smola. A jarmok zmeškáme, múku nepredáme.
Aspoň, že sme pred obľudou utiekli. Agafón, pohni sa. Nie, ti dám trochu ovsa. No, žena, posun sa, vrece vezmem. No a čo, ani sa nehnem. No, že sa trocha posuň, náš kôň je hladný. Neposuniem sa. Sedíš na ose a kôň je hladný. No a čo? Už, tak teda. No. Večeru pre mňa. No. Nechystaj. A nebude po tvojom. Navzdory tebe. Prichystám. Ja týmto vreciskom tresnem. No. Oj, no. Mlčím. Šarčoval som. Tak poď už jesť. Hýbaj. A čo? Daj. To je tvrdohlavá baba. Všetko mi robí napriek. Celkom inakšie, ako ja chcem. To je ale natúra. Nocou ísť do mesta je nebezpečné. Obľúda môže zaútočiť. Maškary bežia, nehni sa. Rota, stoj! Pokoj vám, nie som sám. Zdravý buď, vojačik. Kam tvoja cesta vedie? Či robotu hľadáš, či sa z nej ulievaš? Mám veľmi dôležité tajné poslanie. Vedie to vojak, treba ho nakrmiť. Ešteže čo? Rada by som vedela, aké je to tvoje tajné poslanie. Pozri, nenapojila, nenakrmila a vyzvedá. Čo to máš? Polievku? Tak mi priprav aj pyrohy. Práve na teba sme čakali. Všetko je prichystané. Aj šťuka, aj losos, aj pyrohy. A ty všetko odfúkneš zo stola. Odfúknem, hlupák, čo som bosorka. No, treba sa muža spýtať. U nás, chlapče, je len bieda. A v kotli sama voda. To nič. Aloňuška, dones ražde. Teraz vám pripravím vojenské jedlo. Hej, vojačik, neuťahuj si. Neuťahujem. Uvarím vám dobrú kašu. Zo sekery. Či zo sekery sa dá uvariť kaša? Múdry človek vie aj kravu na pol rozdeliť. Ale nevral. Pozri. Predok variť a zadok dojiť. Čo? Nenájde sa u teba štipôčka soli? Tu máš. Nedosolí? Čo je z toho bude? Neskôr prisolím. Dajte mi ešte trošku cibulky na príchuť. Aha. A ešte trošku slaninky. No tu máš. A ešte slovenské krúpy. A už je hotový ten vojenský. To je vývar. Bola fajn masná sekera. No, gazdinka, tvoj chlieb, moja večera, ibaj probovať. To je dobrota. Choďte preč, nemám vás čím pohostiť. Och, skoro ma zhodili nezbedníci. Kde sa tu berie tá stará bosorka? Poď, starka, k ohníku. Ďakujem ti, krásavica. Sadni si. Nenila, kde sa tu berieš? Zbieram liečivé bylinky a korienky. V noci na Jána Krstiteľa majú najväčšiu moc, vieš? Ponúkni sa, starenka. Ďakujem. Nech zhoria s týmito bylinkami všetky vaše bolesti
aj krivdy a starosti. Vyžen tú žobráčku, ešte na nás privolá také nešťastie. No, akože babku na nás do lesa vyhodím. Však veľa ona nezje. A v lese by ju mohla zver zožrať. Prečo starenku strašíte? No tak, budeme dnes sekervočku jesť. Tá je ešte trochu tvrdá, nedovarená. A nuž vojak, si ty ale fišku, pozri sa. Máš pravdu, aj mňa dobeol. Áno, takúto babu prešibanú, múdru vravím. A predsa dobeol. To reve tá lesná oblúda. Nezabij obľudu. V našom kraji ľudia vravia, že to nie je zviera, ale začarovaný človek. A očarovať ho môže iba prekrásna dievčina, ktorá ho miluje a z veľkej lásky sa za neho vydá. Musíme to povedať vojvodcovi. Vravíš začarovaný človek? Vidím, srdce máš dobré. No musím už do mesta. S Bohom, dobrí ľudia. Akože s Bohom? Ani sa nám nepoďakuješ? Kašu si jedla, zohriala si sa, priživila. Oj, odpusť, krásavica. Zabudla som. Keď ti paprať rozkvitne, na touto vetvičko vyslovíš najvrúcnejšie želanie. Ale rozmysli si, čo si zaželáš, to sa splní. A ja chcem... Babka! Nože? Babka! Kdeže si? Hej, babka! Nežartuj! Oh, a ja mám jedno želanie. Rohaté! Oh, kde tu nájdem paprať? Anfisa, ženuška, paprať rozkvitla. Rýchlo, vyslov želanie. Tak teda, treba nájsť sám prv. Mali by sme si zaželať. Travu. Odpál ty. Musíme si zaželať. Travičku. Prestaň, hlupák. Čo chceš urobiť, čo? Musíme si zaželať velikánsku. Krávu. Prepadni sa, hlupák. Už som ti vravel, že... A krávu. Agafón. Kde je môj muž? Tam? Kde ste ho poslali? Tak mi ho zas priveď. Hej! Agafón! Agafón! Počuješ ma? Žena si ťa naspäť pozýva! A načo? Je mi tu celkom dobré. Hej, veru, nepôjdem ja. Nepôjdem. Ach, ten zloduch. Všetkému je na vine tá stará bosorka. Už aj priveď môjho muža späť, ale rýchlo. Bez vojvodcovho súhlasu tá nesmiem. Nesmie. A babu nechať bez chlapa, to smieš? Poďme k vojvodcovi pýtať povolenie. Nemôžem, ja vybavujem tajnú vec. A ja ti ukážem, akú tajnú vec vybavuješ ty. Ja pasviek tu idu i paju. Umývať mi nechťa, mne nada, a geroiskuju dušu maju. Не пугают любые преграды, а я служу и не тужу, а я служу и не тужу, хоть иногда бывает тяжко. Алёнушка, будь с нами, рыхлейше найдешь своего богатера. Будем поступать с истотой. Начнем с осадой. Приправ за фингал. Кастрюк? Ано. Počúvaj pozorne, preoblečieš sa za kupca, vnikneš do osady, prekabáčiš vojvodcu a v noci otvoríš bránu. Áno. Kartaus, bojník, je tu. Moji bohatieri, Čo je to? Vypálilo. Tak čo? Mo sa ešte neukázal? Nič nevidím. A finista?
Nevidíš? Nevidím! Báťuška, môj mocná! Pri bráne stojí akýsi bohatý kupec! Žiada o prijatie! Bohatý vravíš? Bohatý! Pekne oblečený! Má veľkú truhlicu! Tak mi ho privedte! Dobre! Prrrr, stoj! Vítaj, kupec. Kde si bol? Čo si tam videl? No, rozprávaj. Chodieval som po bazároch, obchodoval som s rozličným tovarom. Predával som hodváb, stuhy, šnúročky, lemovky, súkno, atlas, drahý kanafas, jemné čipky, drsné kože, bavlnu, plátno, kvalitný kartún, teplý flanel, modrý nankin. Všetko som dobre rozpredal. A celý trh som ovládal. Viac ako 40 vojakov tu vidím. Majú tu aj delá. Je to naozaj kúpec? Čo to tu zratúvaš a rozprávaš? Čo ty tu vlastne chceš? Báťuška, môj otca, chcem každému tvojmu slávnemu bohatierovi nové nohavice predať a povlak ušiť na každé tvoje dielo, aby ti v mierových časoch nezdrdzavelo. Dobrú vec si zaumienil. Si chlapík, bohatier, horo! Hej, mládenci, ku mne. Dôverne sa tu pozhovárame. Zavolajte staré nôčky, figliar vočky. Nože ostro zraka, zadívaj sa ty kupcovi do očičiek, ale veľmi pozorne. Ak si náš, stoj, nepohni sa. Ak nie si náš, ako veľčok sa krúť. Neverec, s nami zradca. A nie je sám? Pozrite, koľko ich je tam. No čo sa pozeráte? Dohodiť, chytiť a zavrieť. Videli ste nepriateľský špehúň? Je to vlkolak. Čo pozeráte? Chyťte ich! Uťahoval si z nás, teraz si utiahnem ja si vám poviazaniu. Do šebnice si. To nie ja. To nie ja, nie som vinný. To nie ja. Tak, tu si oddychneš. Kastriuk, doskákal si, babrák. Kartál z teba urobí fašírku. Kde som? Vládca môj poviazaný, nemôžem bosorovať. Fingal, pomôž rýchlejšie. Jasné. Čo to vravíš? V chladnej temnici sedí. Ako sa to stalo? Veď má pri sebe talizman. Čarovať nemôže, ruky má zviazané. Fingala o pomoc prosí. Tak ľahko si s nami neporadia. Ponáhľaj sa. Vstávaj, šašo, pavúkov musíš zapriahnuť do roboty. Nože, na pavúčiky, na pavúčiky, no, a sem kúde, no, no, poďte bližšie, poďte, tu máte, no, jedzte, no, poďte bližšie, papajte, jedzte, no, poďte bližšie, Pôjdete s Fingalom! Ostatní sa vyzbrojte, musíme ich vojsko poraziť! Kam ide? Chlapci, čo pozeráte? Zmiznite! Mám tu prácu.
Počuj, ty si ten vojvodca. Áno, ja. A čo? Čo potrebuješ, krásavica? Oj, Baťuška. Pozri sa na mňa, úbohú nešťastnicu. Opustenou vdovou som ostala. Prestaň mi už tu nariekať. Rozpovedz mi presne, čo sa ti vlastne stalo. Zanobil ma tento podvodník. Jaša, pozri mi do oču. Ja som ťa poslal po bohatiera Finista, jasného sokola. A ty tu čo vyvádzaš? Dajte ho do basy. No len poď, Jaška. Stojte! Kam idete? Čo je? No ako? On mi muža skántril. Sirotou ma urobil. Rozkáž. Nech mi muža privedie. Ako skántril? Hodil ho do zeme. Čo to vravíš? Vymýšľa vojvodca Báťuška. Sama ho tam vydurila. Cigániš. Oči ťa prezradili. Báťuška, jeho ta pošli. Tak vy tak. Budete si tu zo mňa uťahovať. Zmiznite mi z oču. No, aby to kto vás... Mňa! Kto vás? Veď ja vám... Pomôžte mi ohlásiť, že rozkaz som splnil. Počkajte, puste ho. Tak čo, splnil si? Aha. Celý voz potravín ti veziem. A kde on? Kto? Bohatier. Táto to je. Nie, ona. Ide do mesta k Finistovi. Iste vie, kde ho nájde. Tak, tak, tak. Je to pravda, dievčinka? Pravda, vojvodca Báťuška. Hľadám bohatiera, čo nás pred zajatím ochránil. Mám tu pre ňo... Poplach! Poplach! Kartausová loď! Bielými vlajkami mávajú pristáť tu nás! Oslavia? Áno! Mám ich postrierať! Celkom si ju zošalel? Zradcovia sú! Vavila! To treba hneď povedať. No čo mi nadáva? Pri. Oslov s bielou vlajkou si treba vážiť. Musíme ich prijať. Ale to vám vraví, majte uši a oči otvorené. A najvýznamnejší posol Kartauza Pavúkoviča Fingal Bardadim. Už rozprávaj, prečo si k nám prišiel pán Fi... Fi... Dadim! Dadim! Nie Dadim, ale Bardadim! Veľký, všemohúci a všade prítomný Kartaus Ryšavý Fús žiada od teba poslušnosť a splnenie troch požiadaviek. Ha, troch? Troch? Priveľa ten chce. Nie, len akurát. Musíš v tejto chvíli zložiť zbrane, uznať veľkého Kartauza za svojho vladyku a veliteľa a podarovať mu 100 sudov zlata. 100? Zdaj sa ti mnej neskoro. Sme mocní. Naši vojaci sú najúdatnejší. Čo? Tak čo, vzdávaš sa? Skúsme to s povrazom. Dobre. Vieš čo, rozkáž svojim sluhom, aby vytrhli z rúk môjho bohatiera povraz. Ak vytrhnú, dostaneš zlato. Ak nevytrhnú, za ucho utržíš.
Jaška, ukáži ma, aký si silák! Stačí. Vidíš? Vyhrám. Treba im za ucha. Do rieky s nimi. Do vody s nimi. Podrž to. Nuž čo, bohatieri. Zmastíme tých samozvaných hosťov. Moje vypočuj. Ak si starý, buď mi deduškom. Ak si stredný, buď mi strýkom. Ak si mladý, buď mi ženíchom. Príjmi odo mňa tento darček. Sama som ho vyšívala. Do zbrane! Nepriateľ je pod hradbami! Chlapci! Okľúčiť sprava! Zatlačte ich k rieke! Utopíme ich ako mačky! Sa ti chce, krásavica, pre obyčajného sedliaka v base trčať a spod zeme ho vyťahovať. Čo ťa do toho? Oj, rýchlo. Počuj, pomôžem ti. Len mi rozviaž ruky, bude sa mať ako v raji. Na zlate jesť a piť, rozviaž mi ruky. No, práve na zlate. Prinútim Finista, aby tvojho mužička spod zeme dostal. A keď ma oklameš? Nie, neoklamem ťa. Rozviaž rýchlo. Rýchlo. Chlapci, priniesol som zásoby! Hurá, budeme mať čas!
Aj chleba bude dosť! Vystačíme do nového roku! Fini s nami nepôjde dobrovoľne. Vykonaj všetko, čo ti rozkážem, ak chceš, aby sa ti muž vrátil. Pristúp k Finistovi a tento hrebeň vpichni do jeho vlasov. A ja za ten čas, ako hús prebehnem na druhú stranu dvora. Budem ťa potom čakať. Pod vozom, poď, Mak, poď. Nedotýkaj sa ma, lebo tebe vpichnem. Čo je ti? Dávaj pozor, ty drevo. Prepáč. Čerťa zober. Myslím stále na teba, krásna dievčina. Už od toho dňa, keď som uvidel tvoje oči jasné a počul tvoj láskavý hlas. Ako sa voláš? Alenuška. Alenuška. Buď mojou nevestou. Vojvodca Báťuška! Zrada! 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 Ľudia, ešte ich! Zamknite bránu! Do zbrane, bohatieri! Hurá! Jo! Jo! Kde som mal svoje oči? Uniesli nášho Finista. Zobuď sa, Alenuška. Zobuď sa, krásna dievčina. Stalo sa nešťastie. A kde je Finist? Ech, dieťatko, už nie je jasného sokola. Uniesli ho naši nepriatelia. Čom nešťastiu nepomôžeš, dieťa. Ak chceš mať svojho dobrého ženícha, musíš ho pohľadať. Je to ťažké, ale teraz iba ty mu môžeš pomôcť. Veď ozajstná láska premôže každú zlú silu, každú bolesť vylieči. A zem dobrú pred zlom spasí. Vezmi klpko, hoď ho pred seba a zavedie ťa tak, kam treba. Ďakujem ti. Viem, že ho určite nájdem. Slzami a nárekom nepriateľa neporazíme. Musíme sa chopiť zbraní, to je naša povinnosť. Jaša, choď s ňou. Má otvorenú hlavu. S ním sa nestratíš. S Bohom vám, ľudia dobrí.
A išli a išli po poliach, po prihoričkách, cez lesy, po tajomných cestičkách, po neznámych chodníčkoch, šli bez jedla, bez oddychu, až prišli do zakliatých krajov nenávideného Kartausa. Akýsi zámok. Ale veď to je Kartausov zámok. Ponáhľajme sa. Cítim, že bohatírovi hrozí nešťastie. Vzdajú podobrodky, prinútim ich. Inakších sme tu už zničili. Sekera i špagát, jed i dýku, to použijeme. Môj deduško, nesmrteľný Koščaj, bol pridobrý človek. Moja stará mama, baba Jaga Piata, mala tiež modrú krv. Prestaň už s tým a nezahováraj. Kde je môj Agafonda? Kastriuk, vládca ťa volá. Najprv sa s bohatierom pozhovárame a potom tvojho muža dovediem až sem. Neboj sa. Všetko je v poriadku, veliteľ, je pevne poviazaný. Dostal si sa. Od tebe letia chýry, že si slávny bohatier. Tak ber si moje poklady. Jedz jedlá nebeské. Pij vína zámorské. Len neslúž vojvodcovi ruskému a slúž mne. Mne, Kartausovi ryšavému. Ak ma neposlúchneš, umrieš. Kto bojuje za svoju vlast a bráni spravodlivú vec, je nesmrteľný a v dobrej pamäti. Nebojím sa ťa, podliak. Už dva razy som ti rozkázal zabiť Finista a ty si ma neposlúchol. Zabiť to je ľahké, ale musíme ho na našu stranu pritiahnuť. Počúvaj, bohatie. No, čo ťa to stojí, ha? Nič. Nebývalo v Rusku bohatierov zradcov. Sila moja, kde si? Stoj! Kto ju sem pustil? Čo? Čo to má byť? Sľúbili ste môjho muža spod zeme dostať. A teraz tu úbojom mládenca trápite. Oslobodte ho! Oslobodte ho, kým vám teď ukážem! Veď ja vám ukážem! Odvejte ju! Ja vám ukážem, vy takto klamať opustenú ženu, lotry! Nechaj moju milú tetu! Ja ti dám tetu! Tu máš! Figu borovú dostaneš a nie muža! Pavúk! Popraviť ho verejne! A to i hneď!
teraz urobíme? Niečo vymyslíme. Čo chceš? Dajte niečo, dobrí ľudia. A spásu svoje duše, zmilujte sa nad slepcom, budete spasení. Vyzite odtiaľto, ale už aj, poďme. Preč odtiaľto, preč, kým ste ešte živí, vraví vám. Choďte preč, preč. Alenuš. Figliar vočky. Starenky milé, pomôžte nám. Upokoj sa. Poďme. Zmilujte sa, dajte nám almužničku. Vraťte sa, starení. My že sme starení. Эй, красавцы, выходите, отворяйте ворота, поскорее подвиньтесь, кто пожаловал сюда. Нам года не беда, коль душа молода, нам года не беда. Алёнюшка, сэм! Чё су то за люди? Ух, кто это? Zdráťte sa odtiaľto! Starenky, zadržte ich tu! Ej, rozbojníky, ľudia, my zanetili davno. Вы ребята неплохие, когда спите крепким сном. И скажи, Картауз, где достал рыжий ус? И еще есть вопрос, где ты взял рыжий нос? Отдохните вы немножко, бросьте сабли да ножи. Лучше спойте на дорожку, да спляшите для души. Картауз, Картауз, где достал рыжий ус? И еще есть вопрос, где ты взял длинный нос? Zadržte ich! Finist! Finist! Finist, môj milovaný. To som ja, tvoja nevesta Alenuška. Pozri sa na mňa, sokol môj. Čo je s tebou? Nepoznávaš ma? Čo je to? Začarovali ťa. Alenuška. Nevesta moja. Môj vládca, Finist sa oslobodil. Čo? Čo? Finist na slobode? Finist na slobode? Vezmi si ten plášť, Finist. Pred každým ťa ochrání. Ako moja láska. Alenuška! Finist! Kde ste? Alenuška! Poďme, Alenuška. Poďme. Rýchlo, poďte. Kde ste, priatelia moji? Poď, môj milý. Bež, bež, Alenuška, ja ich zadržím. Joj, rýchlo, poďte, poďte.
Poď už. Rýchlo. Dohoniť ich. Chytiť ich. Zabiť. Sem, za mnou. Jaša, nepatrí sa pred nepriateľom utiecť. Daj pozor na Alenušku, ja sa musím s Kartauzom porátať. Hio, hio, koníčky moje, vy ste naša spása. Hio! Kartaus, príjmi čestný boj. Chcem sa s tebou byť, vlastnou silou pomerať sa. Ja. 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 Môj verný druh, neopustil si ma v ťažkej chvíli. Ďakujem. Talizman! Talizman! Zem! Uj! Slniečko, kvetinky! Agafon! Ha? Uch, ty! Ty! Prečo si sa bez pýtania prepadol pod zemi? Oj, ty, ty, ty! Odpust mi! Ja som nechcel! Poďme domov! Ale neboj sa. Ja ti nikam neutečiem, neboj sa. Choď. Milá moja, premilá. Choď, choď. Koniec môjmu rozprávaniu o tom, čo bolo a nebolo. O Šuhajovi s dievčinou, o láske svetlej, veľkej, o odvahe bohatierskej, o našej zemi veľkej, čo rodí hrdinou, sokolov.